Ak sa Európska únia nespamätá a čo najskôr sa nevráti ku svojim vlastným koreňom, a teda k princípom, na základe ktorých vznikla, môžeme to všetci v celku dostatočne olutovať. Jedným z tých princípov bol, a verím, že v hlavách skutočných lídrov aj zostáva mier. Európska únia vznikla ako mierový projekt národov Európy a ak chce mať svoju budúcnosť, a silné postavenie v rámci svetových centier, tak sa k tejto premise musí vrátiť. A to takmer okamžite. Nestačí o tom falošne sa tváriť a potom konať presne opačne. Nestačí byť akože in a pritom sa všemožne snažiť dodať na Ukrajinu zbrane. Balansovanie na hranici mieru a vojny, ako to počúvame z Francúzska, od doslova už pomíleného prezidenta Macrona, je totiž nie o jeho osobe a jeho politickej taktike smerom k domácim voličom. Je to už o reálnom bytí a nebytí ľudstva. Nebudeme si nič nahovárať. Sme najbližšie za posledných niekoľko desať ročí k použitiu zbraní skutočne zásadného rozmeru vrátane tých jadrových. A ku všetkej úcte k Macronovi o takomto niečom zásadnom pre celú planétu nebude hádam rozhodovať tento pán. Len preto, že si myslí, že práve to jeho riešenie je to najlepšie. Ako to hovorím vždy, zopakujem to aj teraz. Národné štáty sú tie entity, ktoré rozhodujú o politike a smerovaní Európskej únie. Nie pár elít a bruselská lobby. Áno, mier je to, čo Európa potrebuje. A toto je hlavný dôvod aj mojej kandidatúry do Európskeho parlamentu. Budem hlasom mieru v pléne poslancov národných štátov a obhajcom názoru a želaní väčšiny našich občanov. Volme mier, volme vlastencov a určite nie vojnu a progresívne zmýšľajúcich obsahovo prázdnych kandidátov.